Takže poďme si povedať, ako urobím výstup svojich kontaktov. Kliknem na Connections, Keep in Touch. A tu sa mi objaví takéto koliesko, takže kliknem si na toto koliesko a na pravej strane mám Export LinkedIn Connections, Microsoft Outlook. Niekedy to pýta ešte kapču, aby sa preverilo, či nie som robot. Potom idem do Excelu a tu si dám štandardne vložiť z textu a nájdem si v prevzatých súboroch tento, ktorý som dal, LinkedIn Connections Export, importovať, a pri importovaní musím v druhej obrazovke poviem, že sú údaje oddelené čiarkou, to ich pekne rozloží, dám dokončiť, OK, a mám tu všetky údaje. Teraz stačí ísť na e-mailové adresy a pomocou šípky alebo myši si zajdem do údaju 200. LinkedIn dovolí maximálne 200 ľudí pozvať naraz do skupiny. Za deň môžete túto operáciu opakovať 2 až 3 krát. Čiže dám si Ctrl+C. Teraz mi už stačí ísť len na Interest Groups. Vyberiem si príslušnú skupinu, kde som manažérom. Napríklad túto skupinu. Kliknem Manage, kliknem Send Invitations a tieto údaje nevložím sem, ale vložím ich sem, Ctrl+V alebo Ctrl+V a sú tam. Keď teraz dám Send Invitations, tak všetkým týmto ľuďom bude poslaný štandardný pozývací e-mail do skupiny.